aj týdeň. Ľudé, měli na to čas. Dneska to bereme, že jste jak hosté na svatbě. Dobrá věc je taká, nemusíte platit dneska nic, aj keď bude to víno vybíraní. Jestli jsme vás v životě urazili, alebo nějak vám ublížili, tak nám to prosím vás odpustíte. Dáte nám vaše otcovské, materinské a krstné požehnání. Miriam, berieš si Luboša za svojho manžela? Aby sme sa presunuli vlastne trošku tej tradícii. Bývalo to zvykem, kedysi, keď to aj včil, aby si ukázal vlastne aj tej druhej strane rodine, že sa dokáže postarať o tú devčicu, ktorú ste vybrali. Nevím, jak to chodí u vás doma väčšinu, keby som to vedel, tak asi je prúser. Víte, proč sa nedává metla nevieste? Aby neuletila správne. Poďme. Klasika, většinou to robí ľudia, ktorí měli svatbu, ale žádný hosté nedošli, tak jenom rozkopávat. Alebo ľudia, ktorí sú rozhodení. Slovíčko jedno nebo dvě, však to dlouho trvat nebude. Milí hosté, horní dolní, domácí a i prespolní. Naša paní nevěsta a pán ženich rozhodli sa spôsob zmeniť a dostavu manželského vstupu. Proto vás nechajú pekne prosiť, aby ste im na zelený vínec a pekný rúžový
šebec nápomocný byli, grajcárem je dvoma a ty pane ženichu dukátama troma. Jsem vzala maličko, tatíčku vydala, ale nevím, jsem dostala i tichý větríček volíva, hej volíva, po druhej strane moja mamička obíha. Jak rozvazujú tvého vienca mašle, tak ti odebíram tvoje časy zašle. Tak, a dávaš na svou hlavu. Ja to predajú balení a začína